coś z tej stužiare, tak takto to vyzerá. Na tomto bode ešte máme Vlčín pred sebou, ale čo je také zaujímavé, vidíme aj Žarnovickú dolinu, vidíme aj Žarnov, kope Žarnov, kde sme boli a Pochov, takže toto je úplne wow a vidíme aj malú Lehotu, ktorá je naozaj nemalá, je veľká. Takže takto to tu vyzerá, to je taký prvý pokus z križovatky na Vlčíne, smerujeme do veľkej Lehoty a fučí tu neuveriteľné, takže ešte raz, takto to tu vyzerá na tejto križovatke.